Je to historický moment, kde sa ukázalo, že kto je miliónový a kto není miliónový. Hej, ďakujem všetkým, že podporujete kvalitu, kvalitný tanec, podporujete Lady Mel, podporujete nás. Som strašne hrdý takisto aj na vás, na novinárov, ktorí podporujú to, čo podporujeme my, a to je skutočný tanec. Buďte s nami. Mier. Johnny Perfecto, dámy a páni, a teraz mi dovolte, aby som vám predstavil Lady Mel, ktorá v sobotu zakončila celoeurópske turné spolu s Kanye Westom. Je to pre mňa fakt veľký moment a chcela by som to s vami šerovať a chcela by som, aby bolo povedané všetko, čo je a jak to je, a chcela by som sa v prvom rade hneď v úvode poďakovať Jemimu, ktorý teda sediacemu vedľa mňa, ktorý ma vybral, nie Kanye West ma vybral, ale vybral ma Yemi na základe castingu, ktorý som vlastne absolvovala ako ďalších 20 vybraných tanečníčok v Prahe. Pre mňa je to veľký začiatok a ako doteraz, do svojich 27 rokov, som ťažko pracovala na tom, aby som bola dobrá a aby som bola úspešná, aby som bola hlavne kvalitná, tak budeme naďalej pokračovať a už sa len najviac teším na ďalšie castingy. Play secretary, I'm the boss tonight, and you don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior.